Teraz sa začal druhý projekt. Motorka EXC 2012. Štvorták 350. Rozoberá plasty, idú sa meniť lanka. Keď ide meniť ja? On mi to len chystá. A moja je už umytá. Krásna. A toto sú už ukážkové gripy, rýchlopál. Krásne sa vráca. Dneska budú bomby. Že jo, miláčku? Jo. Tešíš sa? Bude. Tam je rýchlo spojka. A benzín? Taká hento. Vidíte? Dívej. Tam je taký systém, taký na toto a taký, tam je taká spojka. Čiže není možné vytiec. Není možný. Není možné. To Lánka máme za chvíľku vymenené. To je dobrý systém. Dívej, taký to vieš, na celkovočka. To je tá strekačka. Ty to tu máš riadne napevno. Musíš mať to ložisko dobre v tom. Máme asi 100 rokov. No skús to ty máš predsa len väčšiu silu. Čo máš? Treba len hrubú silu na to. Ja som chcel... Ticho. Na čo ti to hovorím? No dobre, poďme na to Lánka. Toto máš úplne zlé. Ale vrát sa pekne. Vrát sa, ale toto je ulomené. No, nevadí, nevadí. Toto je ulomené. Aj krátke, neviem, jak je to možné. Toto... Potrebujeme henty dusaky. Ideš to ty, či ja? A daj, odšrobujem, daj mi tým dusaky. Tu asi musíš mať ty malé, to s týmto asi nepôjde. Ktoré malé? Hej, nedám tam? Aha. No však toto hej, ale nedáš tam radšej. Dáš? Daj mi hento, daj mi ten. No. Tam nedáš. Nie? Dáš? Aha. Tento hej. A henten tiež by som mal. No, toto už je tvoja práca. Ty si to už robila. No a tuto to budeme napájať. Lanečka. A vieš to, hej? Tak som to robila na svoje, to je ten istý princíp. Dúfam, že je to desinka. Zapísané. Ty si myslela, ja je...
No. Dneska budeme mať zemiaky s mliekom iba na obed. Sme si pokúpili veci na motorku. No, tedy máš staré. Rádo. Kde máš tie nové? Na motorke si. Anička šrobuje. Chcete si takto. Šikovné prstíky. Musíte mať. Malé prstíky, šikovné. Trošku iné ty Lanka. Však vieš, že to nemôže... Nechám ti tiež na konci takúto onu. No, To je tu, hej? Asi hej. Nie, že sa zabijem na tom. Synku. To on zatiaľ, potom to dotiahneme. Je to taká práca, no. Však preto to robíš. Ty si tenko prsta. Dobre, je Peknú tam? kerku máš. Je tam? Ešte máš nejakú aj inú? Kerku? Mám. Veľa keriek. Ukážeš? Nie? To sú také miesta, kde nemôžem ukazovať. Tak to uvidíte až na Hero Hero. Ale je teplo, strašné. A tu si pekne opálená, kde chodíš sa kúpať? Na Beňov. Nie, na Podhradské more, že? Až teraz mi to doplň. Na Podhradské. Tam je dobré, že? Zadarmo aj langoše dávajú. Nechoďte, tam je bláto bláno. Tam je báno víry. A na Podhradskom dávajú aj langoše zadarmo. Keď prijete. Keby ste potrebovali motorku doservisovať, nie je problém, dovezte to. Na tvojej sa to normálne, že ľahšie robí, jak na tej mojej. Ja som tam mala strašne zlý prístup. Viac miesta tu je, vieš, preto. Aj Lánka tráfi všetko, vieš? Tak ale už to robila, no. Na mojej 5 razy.
Nádrž. Takto. No dobre, Nádrž. to by si mal mať. Nájdeme gumičky. Hotovo? Nie, ešte toto. Nevieš, ktoré šrobiky tam boli? Tie. Ešte robíme skúšku správnosti. Cvenga? Cvenga, cvenga. Dobre. Malo by to fungovať. Co? Originál. Už len ježdiť. Gumičku. Natahneme navrch. Neviem, či má byť až na tej matke. Ale už si to urob. Gumičku, ja neviem, či mám dať až na tú matku. To nevie nikto. Nie, myslím, že nie. Táto išla aj na ňu, ale... Myslím, že nie, keď tam není aj. Ani tam nebola. Ale táto išla, tak ju tam necháme. No dobre. Ochráni. No isto, keď bude Dobre, tak. to umývať. Ešte toto. Pekne to. Paskát. Ti ho aj vyčistiť, či vystriekať vedečkom? Však bol čistený, že? Neviem, či to tam. Tento. Šopky. Hopla. Počuj, ale toto by si mal trošku posunúť. Dívaj, tu máš ten tábor. Čo posunúť? Toto. Môžeme, no. Á, dobre. Čak akože zaskočilo to. Tu kabel, tam kabel. Čo chceš? Tento? Toto je šíru. Čo? Ja mám rukavice, že? Aj no. Aj máš. Tam. Garež. To z čoho som taká čierna? Ze všetkého. Z toho ránka. Koľkatka to je? Čo myslíš? Toto, 8? Hej. Nevieš, kde je?
8? Máme? A tu som vytiahla tú zlú. Tu je. To je tá zlá. To je originálne. Toto? A najlepšie. Tento? On je taký ináč tvarovaný. Ja viem, ale... Čo si taká čierna? Čiže poď si domov. Chceš máš bomby alebo? Senior. Senior. Veterán. Ale teda nebude. Takže taký. Taký. Neviem, Taký to je tiež. Počkaj, ty sa napríklad nenašla, že? No. Jako? Ja aj ty si nie. No. Ja, mám to pravdu. Ty si ma stačila ešte dobre. To bude súslované. Už sa to finišuje. Krása. Sa len zloží a máme hotovo. Že jo? Jo, jo.